ale furt to je sviatok, kedy ho máte, či to týždeň skôr, či neskôr. Pomôžem si veľkým básnikom Milanom Rufusom. Ten vie písať tak, ako ja písať neviem, a preto je veľký. Milan Rufus, mama, vie o nás všetko, viac než mnohí iní, a napriek tomu nikdy nesklame. A nespomína dlho na prečiny, o kom to vravím, predsa o mame. Mama, ten človek, čo najdlhšie mlčí, keď ublížia mu jeho najbližší. Po každom páde znovu chodiť učí, po každom plači znova utiší. Mama, tá večná diakonka skromná, vyperie, vyžehli, sedí nad šitím. Takejto službe sa nič nevyrovná, no iný život by bol nebytím pre ňu, čo trpne každý náš krôčik. A dá aj to, čo sama postráda. Srdcom je pri nás, kam nevidia oči. Nechce nás stratiť, veľmi nerada. Preto sa bojí viac snať, než by chcela, hádam viac, než my sami o seba. Drahé mamky, som rád, že ste prijali pozvanie a som veľmi rád, že ste. Bez vás by nás nebolo a bez vašej lásky by sme boli ako kameň. Vítajte a užite si program krásny, ktorý pre vás nachystali naše deti. Pekne vítam, hoci som len malička, vás tu dneska naši milí hostia, babička i mamička. Aj ostatní naši hosti srdečne vás vítame, aby ste sa zabavili, zo srdca vám želáme. Dobrý deň, mamička. Peknú dceru máte. Či mu za žienku dáte? A čo by som nedala? Čo si za meselníka? Mesiar. Zuzanka moja, že by si ty išla za mesiara. Mesiar? Ten vie kráľa, mohol by si prst odrezať. Nechcem, nepôjdem, to nie je moja vôľa. Keď nechceš, nemusíš. Aj tak nie si najkrajšia. Ja som švajný chlapina. Mňa pozná celá dedina. Dovidenia. A veľká máš vytačov, hýbaj domov. Dobrý deň, mamička. Peknú dceru máte. Či mi za žienku dáte? A čo by som nedal? Čo si ty za meselníka? Čižmár. A veľká moja, že by si ty išla za čižmára. Čižmár ten veľa búcha, mohla by som z toho ohútniť. Nechcem, nepôjdem, to nemôžem vôbec. Keď nechceš, nemusíš. Aj tak nie si najkrajšia. Ja som švajný chlapina.
Mňa pozná celá dedina. Dovidenia. Solnička, máš tu pýtačov? Hýbaj domov. Dobrý deň, mamička. Peknú dceru máte. Či mi ju za šierku dáte? A čo by som nedala? Čo si ty vzala meselníka? Cukrár! Sonička moja, že by si ty išla na cukrára. Cukrár ten pečie dobre cukrovinky, to by bolo do posilky. Ale čo na to moje suky? Nechcem, nepôjdem to, nemám. Keď nechceš, nechceš. Aj tak nie si najkrajšia. Ja som švány chlapita. Mňa pozná celá dedina. Dovidenia. Bodaj ich, žiadny sa im nepáči. Mamka, pustíte nás na tanec. Chodte, ale robotu si porobte. Akú robote? Múku nasievajte. Osievame múčku, slamenú klobúčku, čo nám osievame, my na robidáme, čo nám osievame, my na robidáme. Mamka, pustíte nás na tanec. Ešte obednávajte. Varila som, jednu kašu s octom, sama som ju nejedla, dala som ju hosťom a hostia ma chválili, že som dobrá dievka, že mi variť netreba, až keď budem veľká. Mamka, pustíte nás na tanec. Chodte, ale zle nerobte. Poďte, dievčatá, zaspievame si. Anička, dušička, kde si bola? Kde
ste? Spievali ste? Tancovali ste? Ako? Takto.
čarovné zrkadlo. Oj, keby ste vedeli, čo som ja už všetko videlo. Videlo som, ako sa na našom zámku narodila princezna biela ako sneh a preto ju pomenovali Snehulienkou. Ale v ten istý deň, ako sa narodila Snehulienka, sme tu mali aj úmrtie. Zomrela kráľovná, Snehulienkina matka. Nech vás nemýli tá krásna dáma, ktorá práve prichádza, aby sa pozrela do mňa. Kráľ sa oženil druhý raz. Dáma je Snehulienkina macocha. Povedže mi, zrkadielko, dobrovoľne bez boja, je na svete ešte niekto, kto je krajší ako ja? Nik na svete svojou krásou nesiaha ti do polčlenka. A ďalej? To je celé. Ako to môže byť celé, keď to nemá rím? To je voľný verš, pani. Áho, doteraz sa so mnou rozprávalo v rímoch a odrazu voľného verša sa mu zažiadalo. Čo je to? Čo je to? Básnický vývoj, pani. Tomu teda neverím. Dobrí básnici sa nevyvíjajú. Tam celkom určite je rím a ja ho chcem počuť. Znova. Povedže mi, zrkadielko, dobrovoľne bez boja, je na svete ešte niekto, kto je krajší ako ja? Nik na svete svojou krásou nesiaha ti do polčlenka. Krajšia ako ty je iba... No, kto? Radšej nepoviem. A ani nemusíš, pretože viem. Na dopolčlenka sa rímuje iba Snehulienka. Ale bolo by to možné, veď ešte donedávna si hovorievalo, že nie na svete takej ženy, ktorá sa ti vyrovná. A že najkrajšia na celom svete si ty, pani kráľovná. A teraz zrazu toto. Vari sa tá malá žaba za tých pár rokov tak vyčvechtala? Na deťoch, pani. Najlepší človek vidí, ako starne. Ale ja nemám v úmysle starnúť. A preto sa nebudem dívať na deti. Vychovávateľ! Prosím, pani. Vychovávateľ! Zistilo sa, že moju nevlastnú dcéru Snehulienku vychovávaš veľmi zle. Rozmaznávaš ju, takže nie je pripravená znášať ani tie najmenšie nárazy osudu. Treba ju trošku otužiť. Pôjdeš a vyženieš ju do lesa. Ale pani, v lese žije divá zver a tá ju zožerie. To je možné, ale mal by si vedieť, ty hlupák, že i dravá zver sa musí niečím živiť a že človek nevie dňa ani hodiny. Choď, vyplň môj rozkaz a potom sa hlás ako dobrovoľný brigádnik v kotolni. Keď sa vlci zišli, tak sa zhovárali, kdeže by sme niečo pod zuby dostali. Koliatá mami čuču, hej sa huču buču. Lebo to
Snehulienka. Macocha ma vyhnala do lesa, aby som sa trochu otužila. Nebol to zlý nápad. Dávno som si tak dobre nezabehala, ako dnes, keď som utekala pred dravou zverou, ktorá ma chcela zožrať. A na konci bežeckej trate stál tento útulný domček. Komu asi patrí? Pri stole je 7 stoličiek, na stole prestreté pre 7 osôb, v kúte 7 postielok, kde sa zmestí 7 ľudí, zmestí sa aj 8. Z tohto tanierika si odfliknem polievky, z tohto si zajem kúštik fašírky, z tohto odhríznem kúštik štrúdle a na tento tanierik vyplujem kôstku. Z tohto pohárika sa napijem. Týmto obrúskom si utriem ústa a do tejto postielky si ľahnem. Hej ho, práca je nám hrou. Hej ho, už ideme domov. Hej ho, spievajme hej ho, zlíci domov. Hej ho, práca je nám hrou. Hej ho, už ideme domov. Hej ho, pod modrou oblohou. Hej ho, už nie náš domov. Vedko, ideš? Som trpaslík, Vedko, žiadny polepetko. Ja totiž viem všetko. A dokopy nič. Nekrič. Hapčík, ideš? Dobre, hapču! Mňa volajú hapči, kýcham hapči, nech sa páči. Až mi z nosa kvapčí. Ale ustačí. Hapči! Spáchtoš, nespí, ideš. Nejako sa mi zase drieme. Len čo vstanem, zaspím. Zývam a som šťastný. Snívam sen úžasný. A už je jasný. Zhasni. Hundroš, na čo čakáš? Zase ja som Hundroš starý, nič sa nevydarí. Všetci ste suchári. Vári. Šťastko, dočkal si sa. Konečne, usmievam sa šťastím. Svet vôkol je krásny. Radosť ľudí spasí. Už zase básni. Asi? Pláčko, neboj sa. Prečo ja? Ja mám strach z bubáka. Čo ak za mnou čaká? Teraz ma naľaká. Sa nebojá. Rada! Kyblík, ideš? Dobre, a potom sa pôjdeme hrať? Ja som malý kyblík, menší ako hríbik, nemám žiadne chyby. Zase musí byť. Hríbik. Ale čo to vidím? Zatiaľ, čo sme vo voľnej prírode, pilne trpaslíčili, kto si tu bol a odchlipol mi z polievky. A mne odhryzol z fašírky. A mne zo štrúdle. A na môj tanierik vyplul kôstku.
upil z mojho pohára. A mojim obrúskom si utrel ústa. A v mojej posteli spí. Spí? Fíha, veď je to Snehulienka. Pamätáte sa, bratia, čo stálo v prorockých knihách? Pamätáme! Od dnešného dňa nám princezná Snehulienka povedie domácnosť. Hej ho, budeme bývať s ňou. Hej ho, to bude život snou. Hej ho, a bez zbytočných slov. Hej ho, vítaj hľa tvoj domov. Pekne sa to vyvíja. Čo? Ja, čarovné zrkadlo, to vidím aj na diaľku. Horšie je to s kráľovnou. Tá sa musí opýtať mňa. A vôbec to nie je horšie s ňou. Horšie je to so mnou. Práve prichádza, čo jej odpoviem. Povedže mi, zrkadielko, dobrovoľne bez boja, je na svete ešte niekto, kto je krajší ako ja? No prosím, a už je to tu. Nik na svete svojou krásou nesiaha ti do polčlenka. Takže zver ostala hladná a nažive Snehulienka. I hneď mi zrkadlo povedz, kde je? Udávanie nesedí mi. Som zrkadlo dobrých zvykov. No ja poznám tvoje rímy. Je u 7 trpaslíkov. Už tam frčím, len čo otrávim Jonatánku. Ráno začína večná práca. Beriem a čistím, čo môžem vyleštiť. Svetlom a mopom váľu ešte hrá sa. Navarím, napečiem oni, vedia, čo s tým. Prečítam zo pár kníh, veď vieš, že ja som z tých. Nakreslím obrázky pre všetkých bláznených a s piesňou na perách, až kým mi stačí dých. Chcem spievať, že stále mám chuť žiť. Domácnosť 7 trpaslíkom. Úplná hračka. Len chvíľu sa krútim okolo sporáku a už je prichystaných 7 obedov. Lenže pre pána Jána zabudla som na seba. Čo budem obedovať ja? Čo keby ste si dnes zaobedovali niečo ľahšie, mladá pani? Ovocné obedy pomáhajú udržiavať štíhlu líniu. Mám na predaj krásne Jonatánky. Jonatánky? To je moje. Lenže, milá podomová obchodníčka, neviem, kde majú trpaslíci peniaze. Nemám Jonatánky za čo kúpiť. Nikde nie je chyba. Jedno jablčko zaženie hlad a jedno dávam zadarmo. Ak zachutí, donesiem zajtra metrák. Ach, je vynikajúce. Tak to si myslím, že je. Použila som na zlepšenie jeho chuti jed dovážaný z brazílskych džunglí. A teraz... A teraz sa mi už ostáva iba presvedčiť, či jed bezpečne zafungoval a či je Snehulienka perfektne mŕtva. Povedže mi, zrkadielko, dobrovoľne bez boja, je na svete ešte niekto, kto je krajší ako ja? Niet na svete takej ženy, ktorá sa ti vyrovná.
Najkrajšia na celom svete si iba ty, kráľovná. Hurá! Snehulienka je 100% mŕtva! A vy si, milí diváci, zapamätajte slovenskú ľudovú múdrosť. Kto celý život hovorí pravdu, tak ako ja, tomu uveria aj vtedy, keď zacigáni. Čo si zloduchtoval? Hej ho, čo sa stalo s ňou? Hej ho, Snehulienka, neboj. Hej ho, smutíme za tebou. Mŕtva dáma, ktorú nesiete v rakve. A kto si ty, že si dovolíš rušiť pohrebné obrady? Som princ zo susedného kráľovstva. Môžeš byť 1000-krát princ. Správaš sa ako gadžo. Ja, že sa správam ako gadžo? Také, čo si beztrestne nenechám povedať nikdy. Ani počas pohrebných obradov. Za trest vás, mladí muži, potknem. Nijaký gadžo, záchranca. Pri páde z rakvy mi vypadlo sústo otrávenej Jonatánky. Som opäť živá a zdravá. Znamená zrkadlo, tá slovenská ľudová múdrosť. Kto celý život hovorí pravdu, tomu uveria aj vtedy, keď zacigáni. Ty si zacigánilo? Ja? Ty, nerob sa hlúpym, tuším lesť a preto si to ešte raz zopakujeme. Keď zistím, že cigániš, rozbijem ťa. Povedže mi, zrkadielko, dobrovoľne bez boja, je na svete ešte niekto, kto je krajší ako ja? Nik na svete svojou krásou nesiaha ti do poučlenka. Takže ona neumrela, takže žije Snehulienka. Rozbijem ťa za to. Ale veď som hovoril pravdu. No to bola pravda ešte horšia, ako to najhoršie cigánstvo. A preto sa rozbehnem A kráľovna vypadne z okna. Pretože, vážení diváci, nie som v skutočnosti nejaké zrkadlo, ale okno. Ani je zasklené, ale rozbité. Rozbila ma Snehulienka v detstve. A aby sa to nedostala, pomáhame to už dlhé roky tajiť. A preto sa vydávam za čarovné zrkadlo.
A aj to je cigánstvo. Ale lepšie ako tá najlepšia pravda? To sa tiež dozviete, ale inokedy.
Mamky, drahí všetci, ktorí ste prišli, dnes ste sa dozvedeli minimálne jedno slovenské príslovie, že kto hovorí stále pravdu, keď sem tam zaklame, veríme mu. Ja vám prajem, aby ste klamať nemuseli, aby ste mohli hovoriť stále pravdu a som veľmi rád, že ste prišli a teraz príjmite pozvanie na koláč, kávu, víno, lebo to pre nás nachystali naši poslanci a chcem poďakovať aj tým, ktorí nachystali tento krásny program. Bolo to čarovné zrkadlo, a nielen zrkadlo bolo čarovné. Aj deti boli čarovné, či to boli tí malí, krásni, šikovní a ľúbezní, či to boli tí školáci, ktorí boli excelentní, naozaj krásne pásmo. No a za to všetko ďakujem učiteľom, ktorí nacvičili. No a všetkým, ktorí sa akýmkoľvek dielom prispeli k tomu, že sme tu.